V roku 2010 ma moji rodičia zobrali do Chorvátska. Do Chorvátska sme išli prosím vás pekne autom, hej. A tí, čo to niekedy zažili, no tak vedia, že tá cesta sa zdá byť nekonečná. Boli sme ubytovaní v nejakom postkomunistickom hoteli, kde všetko plesnivelo a navštevovali sme pláž, ktorá nebola piesočná, ale kamenistá. A ja som so sebou nemal šľapky, no. Proste táto dovolenka mi vážne nedala dobrý prvý dojem z toho, ako majú dovolenky vyzerať. No a nedopomohla k tomu ani dovolenka v Bulharsku, kam sme išli s rodičmi o rok neskôr, pretože cestou prišlo polovici ľuďom v autobuse zle, takže sme mávali počas 15-hodinovej cesty do Bulharska ešte ďalšie hodinové prestávky na to, aby sa ľudia vygrcali. Počasie tiež nevyšlo úplne najlepšie. V mori som mal strach, pretože ma tam stále popalili medúzy, takže som mal za sebou už druhú dovolenku, kde to bolo celé zle. Rok na to sme navštívili Maďarsko, kde s nami cestovali chlapci z môjho rodného mesta, ktorí ma tak trošku šikanovali a skoro ma utopili v bazéne len kvôli tomu, že sa mi tam zapáčilo dievča, ktorú chceli mať oni. No a ďalší rok sme išli do Turecka, čo už bola iba taká čerešnička na torte, kde už nebolo toľko vecí zlých, teda až na to, že som bol